Ľudia, ďakujem, že ste nám dali 105 odberateľov, bro. A kvôli tomu si idem zahrať Five Nights at Freddy's jednotku. Ja viem, asi to bol trend rok 2018, ale ja si to idem zahrať až v roku 2023. Takže mohli ste si všimnúť, že tam mám noc 4. Kvôli tomu, lebo mne sa to nechce robiť oznova, chcem vidieť a chcem, aby ste videli, ako to budem tryhardiť. Takže dávame continue. Keby som dal new game, tak ja neviem, čo urobím. Dobre, sme tu a uvidíte moju taktiku. Takže nastavíme si kamery, tak. Ok. Mute, teba nikto nechce počúvať. Sorry, trochu som ochorel. Dobre. Bum. Toto je môj tryhard teraz, ok. To je teraz môj tryhard. Musel som to pozrieť, či vyšiel Freddy. Lebo Freddy je pre mňa najťažšia postava. Ja neviem, ako sa ubrániť proti nemu. Keď vy viete, tak prosím, napíšte do komentu. Aby som vedel na ďalšie video z FNAFka ísť do 5. noci, keď to vlastne dneska neurobíme. Ok. Prvá noc ráno to nejak rýchlo ubehlo, musím povedať. No všetci sú preč. Jedine tak Freddy je tam na pódiu. Ja neviem prečo, ale mňa vystraší Freddy práve vtedy, keď je 5 hodín. Práve vtedy, keď je 5 hodín. Nechápem. Prečo práve vtedy? Číka. Clarissa jej stále hovorila blondína. Dobre, Foxy stále nie. Číka, to není. To je môj tryhard, musím povedať, a ja to k tomu hrám na mobile. Takže ma z toho možno budú bolieť prsty, z toho klikania a tak ďalej. Kedy budem ticho, budem rozmýšľať a tak proste. Ale pri tejto taktike sa vám bude docela rýchlo vybíjať batéria. Ale už mám 2 hodiny práve. Takže akože ide nám to teraz. Docela. Ukáž Freddyho. Freddy tam není, Freddy je tu! RIP. Tak. To sme prehrali, ľudia, to sme prehrali. A ešte chcem povedať, že pri tejto hre dakedy dostávam rage. No ale nie, musím povedať, že nie moc veľké rage. Nie až také, že mám chuť rozbiť niečo. Ale proste také iné rage. A vedeli ste, keď kliknete na tohoto Freddyho nos, tak to robí tento zvuk? Napíšte do komentu, či ste to vedeli. A ešte napíšte vlastne do komentu, ako sa ubraniť pred Freddym. Vždy, keď on sa smeje, tak ja som viac a viac vystresovaný, lebo ja sa bojím. Sa totálne bojím, či vybavne po mne. Lebo ja mám hlas teraz. Je Foxy, je Foxy. Nie. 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 Už tam není. Ani Čika tam není. Nice. 45% batérie, bro, to asi nedáme. Máme 3 hodiny iba. Ježiš, zase Čika. To s tou blondínou nedáme nikdy. Hrali ste vôbec Five Nights at Freddy's nejakú časť? Napíšte tiež do komentáru.
Vy toľko budete musieť veci napísať do komentáru. Ešte by som povedal, že dávajte, aké jedlo prejete pri tomto videu. Napíšte do komentu. Totálny Porty hraje, vždy sa vás spýta, že dúfam, že vy papáte pri tomto videu niečo veľmi dobré. Napíšte ešte do komentu. To vždy povie. Ja pozerám Porty hraje. Mňa to docela baví. Môžete dať aj jemu odber. Keď vy vlastne nechcete. A ja dávam teraz tryhard. Toto video budem natáčať asi tak maximálne 12 minút. A musím povedať, že rád by som chcel prečítať aj knižnú sériu Five Nights at Freddy's. Bo ja som nikdy žiadnu FNAF knihu neprečítal. Vôbec. Vôbec. A teraz tu nikto není. Áno. Čo to je za zvuk? Pomoc. 5 hodín. Bro. Zavriem dvere. Kamu to nedám. Nie. 1%. No super. Super, Bonnie. To si mi vážne pomohol. Ja som to dal! What the hell? What the hell? Takže... What the fuck? What the fuck? Ľudia, musíte dať like, akože vážne. Vážne. Dobre, vyskúšame istú taktiku. Vyskúšame istú taktiku. Je Foxy. Čauko. Som zvedavý, ako dlho budem editovať toto video. Vážne. Chcem to vedieť, ako dlho budem editovať toto video. Ja nemám žiadneho editora, všetko robím ja. Natáčať video robím ja. Miniatúry robím ja. A dokonca aj editovanie robím ja. Takže toto video som natáčal v pondelok, ale vyšlo až dneska, lebo to editovanie ešte a som obklopený animatronikmi. Nie. Vypadnite niekto z vás. Dobre. Dobre. Ja to tu budem mať zatvorené normálne. Dokonca Foxy prišiel. Wow. Nie. Freddy je tiež preč. Tu aspoň môžeme otvoriť.
Není, nice. Nie. Nie. Hovorte mi PRO vo Five Nights at Freddy's, keď dneska nezomriem. Keď dneska neprehrám. 2 hodiny, bro, 40%, tak to nezvládnem. Hej guys, akože... Ja si myslím, že pred Freddy sa ubraníš tak, že keď budeš počuť smiech, tak zatvoríš všetky dvere. Ja mám taký pocit, že to máš urobiť. Akože, keď sa tuto zatvoril dvere, tak nič sa nestalo. A túto, tak sa tiež nič nestalo, takže asi tie obidve dvere musíš. Všetko v poho. No, nie v poho. Lebo máme 25%. 24 dokonca. A sú 3 hodiny iba. Nie. Prečo? Môj prvý jumpscare v tomto videu, ľudia. Prvý jumpscare v tomto videu. Dajte like a odber pre ďalšie video. Môžete čumieť na Freddyho s jeho peknými očami.